Je len málo ľudí, ktorí si po celý život udržia čistý štít. A ešte menej je takých, ktorých má každý rád. Pre ich ľudskosť, láskavosť, priateľskosť, poctivosť. Jedným z takých vzácnych ľudí bol čestný občan mesta Handlová Joško Juríček. Hoci do Handlovej prišiel na ročnú zmluvu, zostal tu po celý svoj život a stal sa jej neoddeliteľnou súčasťou. Tu si založil rodinu, vychoval troch synov a 24 rokov sa ako prvý muž mesta staral o jej občanov. S Handlovou zažil dobré aj ťažké časy. Bol pri tom, keď sa staval hotel, železničná stanica, krytá plaváreň, handlovské sídliská, legendárny park, ale aj počas tragických zosuvov pôdy. Jeho kolegovia na neho spomínajú ako na láskavého, no zásadového človeka. Hoci dosiahol mnohé úspechy a ocenenia, zostal skromný. Aj po odchode do dôchodku sa o mesto zaujímal a mesto o neho. Ľudia ho mali úprimne radi. Po celé roky ho z úctou zdravili a on s nimi vždy prehodil pár slov. Milý, usmiatý, láskavý. Tak si ho zapamätáme. Joško Juríček nás navždy opustil vo veku 93 rokov. V našich srdciach zostane navždy Joškováči.